moje meno je Lukáš Novotný a idem robiť kvalifikáciu na Battle of Urpin kategórii šport. Počíme si. 20-kilová tyč a 10-kilové štandardné kotúče na druhej strane. Vedňa. A druhá tyč na clean and jerky, dohromady 50 kg, 15 plus 15. Thank you.
Pôjdeš si nahádzajš, poď, poď. Poď. Poď ešte jedne, 5 sekúnd. Jo.